Tak prvé sme boli v obchode s chalami, samozrejme trebalo kúpiť hranicu. Marek by mal schovať tu. Čečko tam ešte platí mobilom a flexi tam. Ja neplatím mobilom. Máš, som tu vyťahoval nejaké peňaženky, to kde sme? Čo? Čo je ona? Z tohto prvého. Počúvaj ma, toto je tak na hodno stanica. Čo my nemám žiadnu elektrickú tabuľu, iba že bagety a... Miest v jednej chate. Toto bude naša jedna. Koľko máte vlastne? 13. Ostali hrať Uno. Ja si furt trošku... Aloha! Česti! Počkaj, kde máte na ten balsu? Ťa to poškrapkalo fajne? Ale hej, fajne to je. Skočíš takto a prevalneš sa. Ale ja som nedal taký pekný skok, jak David, veď počkaj. Počkaj, už teraz. Čo sa z posledných si uprevalilo? Á, dobre, to bolo. To bolo lepšie, že? Ani sa tak túto ramenu tak vyzval. Si to len skúšal, ja som to v živote nerobil. Srbí ma krvá. Dobre. Aj, no to tiež chcem skúsiť. David, počuj, poď ten parkour preskok a chyť tú kameru vonom. Dobre. Dobre. Na mura hlavu. David, poď. Čo? Oh. Oh, to chcem skúsiť aj ja. Všetko, čo robí David, to chcem aj ja. Opádam. Yeah. Poďte ho niekto. Poď pleš na to. Fist. Čo? Fist, toto je jaká dobrá fotka, kámo. Starý, toto máš jakú dobrú fotku. Poď, dávaj. Dominik. Yes. Čo? Celkom studená, ale... Máme zábery z prvej ruky, ak sa vraví. Ja som tzv. Rybík morský, ktorý vyrastá spod... Tak... Prečo sa, David? No? To sú jaký kameramani? Jakú hudbu volíš? Tu čo vždy? A to je? Till I Die 2. Toto je normálne stolík, street workout, kysúce, vole. Poctivý chlapský. Ostro sa tiko. A držte, držte. Držte. Karolina na 10. 10. Na 10. Ja sa tak teším, taký som nahypovaný zo všetkých, ráno som nebol vôbec, ale... Všetkých je to za teba sprší. To tu zviete celé, to tu chce. Buď to vyjde, alebo to skápe. Ale jedine to vyjde. Môžeš pustiť ešte hudbu. Come on, come on!
miesto. Freestyle muži do 68 kg. No, pre mňa nie je žiadne prekvapenie. Daniel Klimek, tretie miesto. Yeah! Ruky poples. Je tam, Dano. Týmto Klimekovci to... Yes. Ah, nemám ani slovo. Druhé miesto do 68 kg. Matej Klimek. Že by brat? Jako! Historický moment, lebo prvé miesto a majster Slovenska pristojil do 68 kg, no kto iný ako Dominik Klimek. Traja bratia, to sa ešte nestalo na slovenskej scéne. Dominik, nech sa páči ešte diplom. Si aj prehliadom, nevadí. No priateľe, toto si zaslúži, myslím si, že nie že fotografiu, toto si zaslúži video, čo sa ešte hovorí. Neviem, proste zaslúži si to všetko, lebo bratia tu traja stoja, vycibrení. Yes. To bol veľký potlesk.